Ahoj, opäť ťa vítam na ceste za šťastnejším, vyrovnanejším a pokojnejším životom. A poďme sa opäť spolu pozrieť na ďalšie princípy, ktoré potrebuješ pochopiť hneď teraz, hneď v tejto chvíli a hneď v týchto začiatkoch, kedy sa snažíme mať úplne iné zmýšľanie a ja ti chcem k tomu pomôcť. Ďalším princípom, ktorý potrebuješ pochopiť hneď teraz je, že uvedomenie si, že na šťastie sa musíš nastaviť. Na šťastie sa musíš nastaviť. Ako som ti minule povedala, že šťastie si zaslúžiš, tak ďalší princíp je, že na šťastie sa musíš nastaviť. Pretože veľa ľudí sníva o tom, že budú mať úžasný dom, že budú mať úžasný vzťah, že budú zarábať veľa, veľa peňazí, že budú cestovať na drahé dovolenky kedykoľvek a kamkoľvek si len pomyslia. Že budú mať úžasné deti, ktoré na každom kroku im budú robiť len radosť a ktoré budú všetkému rozumieť, všetko chápať. To je síce úplne krásne. To je síce pekné. Ale čo s tým? Zatiaľ sú to len sny. Zatiaľ sú to len sny v ich hlavách. Veľa ľudí si vôbec neuvedomuje, že na to, aby sa tieto a milión ďalších ich predstav stali realitou, musia mať na to nastavenú hlavu a myseľ. Musia mať na to nastavený spôsob rozmýšľania. Musí to byť v ich hlavách nastavené tak, že to musia doslova do písmena žiť a vyžarovať z nich. Ja ti tu budem márne rozprávať o typoch a nejakých možnostiach, ako byť šťastná, keď by to šťastie nevyžarovalo zo mňa. Ja verím, že to počuješ už len z toho môjho hlasu a z toho môjho prejavu. Snívať o miliónoch na účte, o atraktívnom partnerovi, o nejakom obrovskom dome, o obrovskej a skvelej práci bez toho, aby si na toto všetko nastavila hlavu, je rovnaké, ako keby som ja teraz chcela tu na Slovensku vidieť more. Malo by to asi taký istý význam. Nie je to jednoducho možné. Takže už vieš ďalšiu informáciu, že na šťastie si musíš nastaviť hlavu a je potrebné si nastaviť hlavu. Ako? Všetko sa dozvieš postupne. Teraz len chcem ti povedať túto informáciu a chcem, aby si to zapamätala, že na šťastie si musíš nastaviť hlavu. Musíš vidieť rozdiel medzi snívaním, snením a realitou. Musíš mať na to nastavený spôsob rozmýšľania. Tretí princíp, stále hovoríme o šťastí, je, že šťastiu sa dá naučiť. Preto nezúfaj, keď ti niekto povedal, možno si počula opäť negatívne presvedčenie, nenarodila si sa pod šťastnou hviezdou, tak nemôžeš byť šťastná, lebo ty vlastne všetko negatívne priťahuješ do svojho života, to je totálna blbosť. Šťastiu sa dá naučiť. Ja všetko, do čoho sa v živote púšťam, tak robím vždy tak úplne naplno, tak úprimne a s takým nejakým veľkým nadšením a radosťou. Ale nebolo tomu stále tak a vždy tak. Teraz by som ti možno len v krátkosti povedala pár slov z môjho života. Pred 11 rokmi, už to bude skoro 12 rokov, mi skrachovalo manželstvo. Jednoducho sa to nepodarilo, nevyšlo to na prvýkrát. A ja som v tom momente pociťovala veľký smútok, veľký stres a beznádej a mala som zrazu pocit, že sa mi rúca život, že proste všetko je zlé. Pár mesiacov predtým som sa dozvedela, že mám rakovinu, že mám tak agresívny nádor a zároveň výnimočný v mojich pľúcach, ktorý musí ísť okamžite preč. A všetko sa to vo mne proste bilo. Mala som v tom čase 2 malinké deti a doteraz si pamätám a je v mojej mysli
že som si stále opakovala jednu a tú istú vetu. Ja musím prežiť, pretože moje deti ma potrebujú, pretože ešte je niečo, prečo ja tu mám byť. Má to nejaký zmysel. Povedala som si myšlienku, ktorá ma tak nabudila, že som zrazu začala sa uberať úplne iným smerom. Môj život nabral úplne iný smer. Samozrejme pozitívne na tom všetkom bolo, že v tom čase, kedy ja som sa rozvádzala, kedy ja som prežívala rakovinu, kedy moje dve deti z dňa na deň prišli o otca, bolo, že som spoznala človeka, ktorý mi neskutočne rozumel a ktorý ma neskutočne chápal a podporoval vo svojom živote. Ktorý prišiel úplne z nenazdania a ani som to sama si tak nevysnívala, že by to tak malo byť, o to viac ma to potešilo. A on mi dal takisto tú sílu a túžbu a podporoval ma v mojej zmene za novým myslením. Takže prišiel čas, kedy som znova začínala od znova. Prečo ti toto rozprávam? Pretože chcem, aby si pochopila a vedela, že je blbosť, čo dennodenne počúvam, že ty si sa šťastná narodila, ty si šťastná asi od narodenia, ty si šťastná, lebo ty ani iná nemôžeš byť. Keby si ma poznala pred XY rokmi, tak bola som mňa kvôpka nešťastia. 45-kilová aj s topánkami, ako stále vravím, kvôpka nešťastia. Pred mnohými rokmi som začínala úplne od začiatku a keď poviem od začiatku, tak úplne od začiatku. Nemala som oblečenie, nemala som založený účet, nemala som peniaze, nemala som nič. Prišlo to z dňa na deň. Prišla som o všetko. Nevzdala som sa. Pretože som si povedala, ja musím bojovať a ja to dokážem. Ja som si povedala, že ja potrebujem niečo spraviť vo svojom živote, ja potrebujem spraviť zmenu. Ja som sa sama učila, ako byť šťastná. Ja som vedela, že na svete existujú milióny šťastných ľudí, ale najskôr som si kladla otázku, veď ja vôbec neviem, akým spôsobom oni sú šťastní. Ja to vôbec neviem, ako to dokážu, že sa stále usmievajú. Prišla ku nám návšteva známy a oni prišli s úsmevom na tvári. Úsmev na tvári im nezmizol z tváre celé 2 hodiny, čo sedeli u nás, u rodičov a zase s úsmevom na tvári odchádzali od nás. Najskôr som si kladla otázku, pretvarujú sa? Predstierajú to? To asi ťažko. Veď toľké hodiny s úsmevom na tvári, to už by asi ani nešlo. Tak som si potom povedala, aha, tak keď to dokáže tento môj známy, tak to dokážem aj ja. A spravila som vedomé rozhodnutie. A tuto sa teraz zastav a znova to zopakujem. Spravila som vedomé rozhodnutie. Správ aj ty teraz v tejto chvíli vedomé rozhodnutie a povedz si, ja chcem byť v živote šťastná, ja chcem byť v živote šťastná. A tak som hľadala, nachádzala som rôzne metódy, techniky, spôsoby, ktoré som samozrejme i hneď testovala na sebe a niekedy to bolo také veselé, pretože som sama nevedela, že aký to bude mať význam a ako ma to ovplyvní a zmení, ale proste doslova som to hltala a zabávala som sa tým. Samozrejme, nejdem ti tu teraz rozprávať celý môj príbeh, pretože celý môj príbeh si môžeš prečítať v knihe, ktorú som napísala. A stačí mi napísať mail a veľmi rada ti tú knihu pošlem. Čiže hľadala a nachádzala som rôzne typy, ktoré som testovala. Medzi tým som sa rozviedla a proste začala som nový život. A začala som sa venovať tejto oblasti, začala som študovať a učiť sa coachingu, osobnostný rozvoj. Ale ešte predtým, ako som roky a roky študovala za certifikovanú koučku a vzdelávala sa a neustále sa vzdelávam doteraz, tak u mňa už začala pred XY rokmi tak pomalinká zmena. Zmena v nastavení v mojom myslení. A nastalo to tým, že ja som si vedome povedala, že ja som šťastná a ja budem naďalej šťastná. Budem robiť všetko preto, aby som bola šťastná.
Pretože tá zmena v rozmýšľaní a nastavení života sa ti tu nedá len tak opísať. Takúto zmenu treba zažiť. Takouto zmenou si musíš prejsť a je potrebné, aby si prešla aj ty, pretože je to fakt neopísateľný pocit. A potom som si na to spravila viaceré certifikáty aj v oblasti NLP, čiže neurolingvistického programovania. A intenzívne sa snažím pomáhať ľuďom meniť ich presvedčenia, návyky, zlozvyky. A som tu dnes aj pre teba a som tu aj s ďalšími videami postupne pre teba. Pochopila som sama a chcem, aby si aj ty teraz pochopila, že ak sa chceš dostať zo dna a túžiš potom, aby si bola šťastná a aby zároveň boli šťastné aj tvoje deti, tvoja rodina, tvoj manžel alebo priateľ alebo rodičia, musíš úplne zmeniť svoje každodenné návyky a také tie svoje vnútorné nastavenia. Pretože, hovorím ti to z vlastnej skúsenosti, niekedy stačí úplne malinko a začnú sa diať zázraky. Opäť ti chcem pripomenúť, aby si teraz v tejto chvíli spravila také vedomé rozhodnutie a nahlas si povedala, že ja chcem a ja som už od tejto chvíle v živote šťastná. Nejde o to teraz, nechcem ti dať teraz návod, aby si utekala a zaplatila si drahé niekoľko tisícové certifikáty a študoval každý za kouča, to nie. Ale postupne sa budeme učiť. Postupnými malinkými krôčikmi, a toto je opäť ten krok bližšie k tomu, aby si ty bola šťastná. Znova ti opakujem, že šťastiu sa dá naučiť a už v tejto chvíli sa vedome rozhodni, že ja chcem byť šťastná. A nič mi v tom nezabráni. Mne v tom nezabránil rozvod, mne v tom nezabránila rakovina. Až po rokoch som sa dozvedela, s akým agresívnym nádorom som ja bojovala len vo svojich 31 rokoch. Mala som len 31 rokov a 2 malinké deti. Bojovala som s takým typom nádoru, ktorý zabije väčšinu ľudí. A keď aj ho načas lekári utlmia a vyliečia, tak do 5 rokov ľudia zomierajú. Ja ďakujem denne Pánu Bohu a denne si hovorím, aká som ja šťastná, že ja už vlastne žijem ako keby roky navyše a teším sa z každého jedného dňa. Poď sa tešiť so mnou. Poď a vedome si povedz, že chceš sa naučiť, ako byť šťastná. A rob preto kroky. Rob preto kroky, ktoré budeš úplne nezišne a s láskou a s radosťou odo mňa dostávať deň čo deň. Rob kroky. Sleduj každé jedno moje video. Preto, ak sa ti aj toto video páčilo, tak mi daj like a aby ti niečo neuniklo, tak si už teraz zaklikni. Klikni na odber, aby každé jedno video si vypočula, pretože v každom ďalšom a ďalšom videu prídu ďalšie kroky, návody, ako byť šťastná. Ako mať taký plnohodnotný život. Ako žiť, nielen prežívať. Pretože nie je šťastný ten človek, ktorý nemá starosti, ktorý nemá choroby, ktorý nemá bolesti, ktorý má prácu a zarába možno mesačne 5000 eur. Šťastný môže byť človek, alebo predavačka v obchode, ktorá zarobí 400 eur, ktorá doslova drie, aby uživila rodinu, ktorá má možno 2-3 deti a ktorá možno denne zažíva bolesti, pretože ju bolia ruky od tých balíkov a ťažkých vecí, ktoré dennodenne musí blokovať. Ver alebo nie, sama som si prežila. Sama som si to prežila a hovorím ti tu len niečo, čím som si ja sama naozaj prešla. Teším sa na teba už zajtra, pretože si povieme ďalšie princípy, čo sa týkajú šťastia.